Ktorú by ste si nemali nechať uísť. Je tu kopa predajcov so suvenírmi a rôznymi pamiatkami pre železničnú činnosť, či už súčasnú alebo minulú, a sú tu kalendáre na budúci rok, pohľadnice, rôzne ďalšie maličkosti, ktoré vám ako zberateľom urobiť radosť. Samozrejme, je tu dostatok občerstvenia, takže máte možnosť dokonale sa zabaviť. Ona prichádza 4, 6, ktorá nám prichádza vlastne vyššie a bude nám situácii, takže takýto ľudia, takýto dobový ľudia vás sa nebudú poľkovať. Taká možná byť rokný dobov. Takže mašinky sa snažia, posádky šťapu do pedálov a Haniska oprska vedie. Vynikajúco. Na treťom mieste bolo oveľa príjemnejšie ako v týchto nových motorových vozňoch, ktoré sa objavili na súčasných železničných tratiach Slovenskej republiky. Mašinky sa nám vrátia opäť na pozíciu startu. Štartovacie zariadenie teraz vynikajúco odštartovala Žilina. Dostáva sa na druhú pozíciu posádka z Hanisky a Zvolenčania majú nejaký problém, že by spadol za reťaz. To uvidíme. Mašinky sa natávajú pri červených a žltých červíkoch. Na treťom nepostupovom mieste sa nám rútia do cieľa. Možnosť, samozrejme, posádka z Hanisky do cieľa a v tomto momente sledujeme jej čas. Je tu posledná šanca pre tieto Mici, ktorá je nervózna a ide ten svoj. A veríme, že sa už tento raz, keď sa Lady Mici dostane do cieľa.
čo sa to robí? Opäť mašinka zastáva. Zase nie niečo v poriadku. A zase sa vykladá batožina. Čo sa deje? A práve dostávam do sluchátok správu. Že ona vlastne ani vlakom cestovať nechcela a že radšej využije autobusovú dopravu, vážení priatelia. Takže takto nám skončila story. To hajde rozumeli a to ostatné im vysvetlia. Takže čierne oblečenie je v poriadku, ale tie saže a to všetko, čo v tejto starnej trakcii patrí, bohužiaľ vylúčiť nemôžeme. Ale budete na to vďačné, stvorečte národnúčku, zapískajte nás. Áno, aby sme ich poznali po tejto akustickej polove dnešného podujatia. A už nám tu nastupuje zástupca Maďarských železníc. Maďarské také zátené, ale takto si ju predstavíme. Aj zazvonili, výborne. Ono to zároveň súvisí aj s lodnou dopravou, takže aká čeka nejasný, tak pomáva. Tomuto sa povie píšťala. Niektorí ktorí ste plánovali čo to je vzdušnému, už tak robiť nemusíte. Takže vážení priatelia, predstavili sme si bohatú plejádu medzinárodného obsadenia dnešného 13. ročníka pretekov Grand Prix Slovensku Lostavia Bublanov Parík. A dovolte mi aj tým hostom, ktorí sedia oproti, zažívať. Toto nie je to každý deň, toto je krása, toto je krása. Takto to vyzeralo skutočne ešte donedávna. 464 nám pomaly zastane. Ľudia, ktorí sú vo vlaku, budú minimálne alebo maximálne prekvapení, koľko ľudia ich vítajú.
túto paru nahradila táto motorová mašinka 754? Snáď nie. Kanále prejde. No a my budeme pokračovať tým, že sa nám mašinky vrátia. A teraz si každý... Už aj z minulých ročníkov a volá sa pivo na zelenú vačničku, ktorú všetci dobre poznáme z minulých ročníkov ako kačenku. Tentoraz táto krásna zelená vačnička reprezentuje Maďarské železnice. Krásne vidíte teraz veľmi dobre, ako sa im darí. Zatiaľ je to veľmi dobré. A už sa nám blížia k cieľovej mete. Veľmi dobrý. No a už nám na trať vybieha posádka Poľských železníc, ktorá takisto plní túto úlohu. Pozeráme, áno, pomocník zachytil chudáčom zásielku a bude sa ju snažiť doručiť do tohto koša, ktorý tam máme pripravený. Áno, v tomto prípade to úplne v poriadku. Výborne, aj my to zastúpi kontent. A malé zelené žihadlo je v cieli. Ja medzi tým poprosím. Ano!